Na službi, ktorú slúžil vladyka Georgij Džudžar a soslúžil paroch novosadský otec Julian Rac, prečítaní častci Evangelii svätých apostolov, zo ktorý má viernym nadpomnutý uslovia i príčiny Isusovho narodzenia. A vladyka Džudžar u svojej kazani po pritolkovania značnosti najradosnejšieho christianského sveta povolal viernych i na spoveď i odpust všetkých hriechov, ktorí viernym ponúknutí u našej katedrálnej cerkvi v Ruskim Keresture i Mariovým svätilišťu Vodici, okreme toho roku, ktorý svätý otec Papa prehlášal za svätý rok, rok milosrdia. Odpust može dostať i vecej raz u tým roku, kod idva do 20. novembra do Šveta Hrista Cara. Može odrimať za sebe, može odrimať za našich pokojných, ali jem raz ho može odrimať u jednim dňu. Starajme še vyhasnovať tú lásku, ktorú nám dáva Sviata Cerkva za naše duchovné obnovenie, za naše približenie ku Bohu. Službu Božu so špívaním prikrášal mišaný chor cerkvi svätých apostolov Petra i Pavla i Ruského kultúrneho centru a zakončená je so smirovaním viernych.